Dobrý deň, vážení priatelia. Nachádzame sa pred jadrovou elektrárňou Jaslovskej Bohunice. Neustály nárast cien elektrickej energie nás všetkých naozaj ťaží. Treba si však povedať, že tento problém nevznikol minulý rok alebo pred dvoma rokmi. Tento problém tu máme dlhodobo a jeho pôvod musíme hľadať v tom, do čoho nás zatiahli zapredaní politici posledných 30 rokov, teda do Európskej únie. Už tretia vláda Vladimíra Mečiara prijala z EÚ oficiálnu požiadavku, aby Slovenská republika zavrela jadrovú elektráreň Jaslovské Bohunice a liberalizovala ceny elektrickej energie. Pokračovalo to hneď následnou vládou Mikuláša Dzurindu, ktorého vláda rozhodla o odstavení dvoch blokov jadrovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach. Ako prvý malo tento dôsledok, toto odstavenie, zvýšenie cien energie až o 40%. Definitívne nám zlikvidoval jadrovú elektráreň Jaslovskej Bohunice Robert Fico, keď počas svojej prvej vlády odstavil blok jadrovej elektrárne Jaslovskej Bohunice 31.12.2006 a následne o dva roky neskôr 31.12.2008 aj druhý blok jadrovej elektrárne Jaslovskej Bohunice. Priatelia, predtým, než Ficová vláda definitívne odstavila dva bloky jadrovej elektrárne tu v Jaslovských Bohuniciach, bola Slovenská republika plne sebestačná vo výrobe elektrickej energie. Dokonca sme mali toľko, že sme túto elektrickú energiu mohli vyvážať do zahraničia a tak v podstate plniť štátny rozpočet, zarábať na tom. Ale potom, čo Ficová vláda doslova stiahla uši a podrobila sa Európskej únii a zavrela tieto dva bloky, sme sa z vývozu elektrickej energie stali dovozcom, stali sme sa plne závislí od dovozu elektrickej energie zo zahraničia a tým sme v podstate stratili plnú kontrolu nad cenami elektrickej energie tak pre firmy, ako aj pre domácnosti. Vážení priatelia, takmer 20 rokov trvalo, kým Slovenská republika bola energeticky nesebestačná. Avšak v posledných dňoch minister hospodárstva podpísal memorandum o spolupráci medzi Slovenskou republikou a Spojenými štátmi americkými, kde Američania majú na Slovensku začať stavať tzv. Malé jadrové elektrárne. Priatelia, toto je tá finálna bodka za slovenskou energetickou nesebestačnosťou, pretože potom, ako tu Američania postavia tieto jadrové elektrárne, bude Slovenská republika nielen závislá na ich jadrovom palive, ale bude zase závislá na stanovovaní cien americkými zahraničnými spoločnosťami. Ľudová strana naše Slovensko odmieta to, aby sa Slovenská republika stala závislá od Západu. Slovenská republika je predsa schopná si vybudovať vlastnú jadrovú elektráreň, tak ako sme to urobili v Jaslovských Bohuniciach, tak ako sme to urobili v Mochovciach, tak predsa musíme byť schopní postaviť nový zdroj, napríklad na východe Slovenska, a byť tým spôsobom nezávislí od zahraničia a sami si stanovovať ceny elektrickej energie.